Po víkende sme opäť pripravili krátke televízne správy. Vítajte pri obrazovkách. Predseda Národného zhromaždenia Ivica Dačič prijal dnes veľvyslanca Bulharska Radka Vlajkova, ktorý mu gratuloval k prevzatiu novej funkcie a vyjadril nádej, že výborná spolupráca, ktorá bola dosiahnutá v minulosti, bude pokračovať aj naďalej. Veľvyslanec Vlajkov odovzdal Dačičovi aj blahoželanie bulharskej predsedničky parlamentu, ktorá vyjadrila odhodlanie pokračovať v spolupráci a rozširovať ju na najvyššej úrovni prostredníctvom spolupráce medzi parlamentnými výbormi aj prostredníctvom družobných stykov, čo prispeje k stabilite, bezpečnosti a európskej budúcnosti regiónu. Prezident Srbska Aleksandar Vučić po zasadnutí vlády na konferencii pre médiá v súvislosti s koronavírusom poprosil občanov, aby prísne dodržiavali platné nariadenia zamerané proti šíreniu vírusu, pretože čím viac nakazených bude v Srbsku, tým väčšie problémy bude mať naša krajina. V nemocniciach je hospitalizovaných už vyše 1000 pacientov a najväčšie ohnisko je v Belehrade. Ďalej spomenul, že nová COVID-nemocnica v Batajnici by mala byť dokončená do 1. decembra a bude v nej k dispozícii 930 lôžok. Z nich 250 bude na oddelení intenzívnej starostlivosti. Nemocnica v Kruševci by mala byť hotová do 19. decembra a tam bude pripravených 500 lôžok. Vučić apeluje na občanov, aby sa chránili pred vírusom a okrem iného uviedol, že pacienti, ktorí musia byť s koronavírusom prevezení do nemocnice, strávia tam niekedy až 30 či 40 dní. Ostaneme pri téme koronavírus a pozrieme sa na aktuálne údaje z dnešného dňa o 15. hodine. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 7487 ľudí, z nich 802 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, aj keď minulý víkend bol v COVID-ambulanciách zaznamenaný vyšší nárast záujemcov o testovanie, okolo 80 denne v oboch otvorených ambulanciách v Starej Pazove a Krneševciach, no počet pozitívnych je naďalej prekvapivo malý, povedal pre RTV Stará Pazova epidemiolog Domu zdravia doktor Duško Kolžič. Otázkou je, ako dlho sa takýto stav v našej obci udrží, keďže najväčším ohniskom nákazy je momentálne Belehrad, ktorý je vzdialený len 40 kilometrov. Dodržiavajte preto odporúčania ROR ruky, odstup, rúško. Riaditeľstvo stavebných pozemkov a výstavby Belehradu oznámilo, že časť cesty tzv. Batajničky drum bude v priebehu novembra pre dopravu zatvorený. Ide o časť od vojenského komplexu Zemun Ekonomia do Ciglany. Dôvodom uzatvorenia cesty je vykonávanie prác na výstavbe vodovodnej a kanalizačnej infraštruktúry pre COVID-nemocnicu. Šoféri preto od 30. októbra do 30. novembra budú musieť ísť obchádzkou smerom na diaľnicu k Novému Sadu a táto časť bude riadne označená dopravnou signalizáciou. V sobotu 31. októbra vo sviatok pamiatky reformácie sa v chráme Božom v Kulpíne konala inštalácia novozvoleného biskupa Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslava Javorníka. Slavnostná inštalácia sa v evanjelickej cirkvi nekoná často a preto je práve tento deň taký vzácny a zároveň milý. Kvôli pandémii na službách boli prítomní iba farári, správa a najbližšia rodina. Po verejnom súbe inštalovaného nasledovala promulgácia, teda vyhlásenie pred bohoslužobným zhromaždením a odovzdanie biskupského kríža. Túžba bola vždy, aby som s ľuďmi samozrejme pracoval, aby som lásku Ježiša Krista im odovzdával, to, čo som ja sám prežil vo svojom živote, aby som sa s tým podelil s ostatnými a aby som slúžil Pánu Bohu celý svoj život. Jasne, že si každý myslíme, že budeme práve v tej službe farárskej celý život, ale neviem, ja som nerozmýšľal o tom, že budem biskup. Som rád, že moji bratia a sestry mi dali dôveru, aby som bol prvý medzi rovnakými a prosím Pána Boha, aby som samozrejme v tejto svojej funkcii nesklamal a kiež by ma viedol, aby som správne konal. Mojemu biskupovi len krátko chcem povedať to, čo som povedal aj ďalej, aby mal trpezlivosť, ešte raz trpezlivosť, aby konal všetko s láskou, porozumením a vždy mal, keď niečo do niečoho sa dá, aby mal aspoň dve alebo tri riešenia. Ak jedno neprejde, prejde druhé alebo tretie. To je, dalo by sa povedať, taká diplomatická táto práca, kde človek musí byť aj diplomata, aj biskup, aj človek, aj Boží služobník. Inštalovaný si ako moto svojho uvedenia do úradu zvolil slova z knihy Žalmov. Nie nám, ó Hospodine, nie nám, ale menu Tvojmu daj česť pre svoju milosť a vernosť.
Svoj prvý koncert v Starej Pazove v nedeľu večer odohrali hudobníci z komorného orchestra Gudači Svetok Ďorďa a predviedli diela slovenských skladateľov. Pred orchestrom dirigoval Daniel Geis z Nemecka, ktorý v Srbsku pracuje od začiatku roka a po koncerte v Starej Pazove vyjadril veľkú spokojnosť ako s odvedenou prácou hudobníkov, tak aj s prijatím publika a dobrou akustikou v divadelnej sále. Gudači Svetok Ďorďa existujú od roku 1992 a absolvovali vyše 1600 koncertov doma aj v zahraničí. Koncert v priamom prenose odvysielala RTV Stará Pazova a facebooková stránka Strediska kultúry Stará Pazova. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov so sídlom v Novom Sade vyzýva všetkých záujemcov, aby podali svoje návrhy na programovú činnosť Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov na rok 2021. Treba napísať svoj návrh a môže to urobiť každý z vás. Navrhovať sa môžu rôzne podujatia, o ktorých si myslíte, že by sa mali v budúcom roku zrealizovať, ako sú napríklad kultúrno-umelecké programy, literárne večierky, hudobné podujatia, prezentácie činnosti slovenských umelcov, prezentácie mladých talentov, promócie slovenských publikácií, programy odborného zdokonaľovania, programy z oblasti divadelníctva, audiovizuálnej tvorby, literatúry a vydavateľstva, umeleckej tvorby rôzne, výstavy a promócie, výročia a jubilá v danom roku a podobne. Návrhy s odôvodnením je možné poslať poštou alebo mailom a všetky bližšie informácie nájdete na webovej stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Uzávierka je 10. novembra. Zajtra v Novej Pazove kvôli elektromontážnym prácam budú v čase od 8. do 11. hodiny bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Radnička, Negošova od čísla 84 a 103 do konca, ulica Železnička, Kozaračka od čísla 39 a 48 do konca, ulica Vukosaviča, Karadžiča, Zreňanina od ulice Železnička do čísla 21 a 26. Včera v 15. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina jednota v Starej Pazove zvíťazila nad Bačkou 1901 zo Subotice a výsledok bol 2-0. Deň predtým Omladinac z Nových Bánoviec vyhral v Banátskom Novom Sele nad Kozárom 2-1. Ťažkú prehru zaznamenal Dunaj zo Starých Bánoviec na hosťovaní v Zreňanine, kde hral s Rádničkým a výsledok bol 0-5. Jednota a Omladinac sú v tabuľke 8. a 9. a Dunaj je 18. V 13. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v Belegiši v malom obecnom derby Podunavac a Jadran z Golubiniec odohrali zápas, ktorý skončil remízou 2-2. Radničky na hosťovaní v Nočajskom Salaši prehral s Budúcnosťou 0-1 a deň predtým Sremac v Verdevíku prehral so Slogou 1-2. Po víkende Radničky je 10., Sremac 11., Podunavac 13. a Jadran predposledný 17. v tabuľke. Meteorológovia na útorok predpovedajú oblačné počasie bez slnka, ale sucho počas celého dňa. Hodnoty na teplomery od 12 do 16 stupňov a slabý vietor bude mať premedlivý smer. Na záver pripomenieme, kto má vo Vojvodine meniny. Dnes sú to Vekoslav a Denisa, zajtra Ida a Elizabeta. Všetko najlepšie. A veľká gratulácia patrí aj rodákovi zo Starej Pazovi, spisovateľovi, prekladateľovi, vydavateľovi a redaktorovi Miroslavovi Demákovi, ktorý dnes oslavuje krásne 72. narodeniny. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia. Dovidenia zajtra.